cibulkáči a cibulky. Ja vás vítam pri hovorení o Redstone, alebo tak by som to ja nazval. Budeme hovoriť o Redstone. Takže takú, jak by som povedal, že o Redstone je informácia, alebo tak, ak by som to povedal. Takže môžeme začať. Redstone sa v slovenskej verzii hry nazýva Rudit. Bez ohľadu na to, či hráte tvorivú Creative Mode alebo mod prežitia Survival, je to úžasná látka, ktorá vám v hre otvorí nové a takmer nekonečné možnosti. Umožní vám ovládať a riadiť kócky okolo vás. Prach a fakle z Redstone Ruditu sa objavili v hre už vo verzii alfa. Opakovače Repeaters sa objavili vo verzii 1.3.1, v ktorej bolo tiež prvýkrát možnosť získať Redstone od dedinčanov. O čarodení sa dal získať až vo verzii 1.4.2 a hneď potom vo verzii 1.7 sa objavil aj PST Pistons. Príval Redstoneových noviniek prišiel vo verzii 1.5. S pridaním Redstone sa okolo neho vytvorila i veľká komunita budujúca arkadové hry, zložité pasce, kalkulačky a dokonca aj počítače. Takže toto sú informácie o Redstoneu. Hádam sa vám toto informačné video ľúbilo o Redstoneu, ako vzniklo, od akej verzie to začalo. Takže ja sa s vami lúčim a majte sa.